Témou dnešného videa bude spoločná práca. Prejdeme si, ako zistíme, že ide o úlohu na spoločnú prácu, ako napíšeme zápis k tejto úlohe, aby sme mohli jednoducho túto úlohu vypočítať. Poďme na to. Čiže predstavme si, že máme nejaký príklad. Okay? Čiže ten príklad môže byť následovný. Bazén sa naplní jedným prítokom za 2 hodiny, druhým, menej výkonným prítokom, sa naplní za 6 hodín. Za koľko hodín sa bazén naplní, ak otvoríme naraz obidva prítoky? Ako vieme, že ide o spoločnú prácu? Väčšinou v zadaní sú buď 2 ľudia, 2 stroje, 2 nejaké veci, ktoré za určitú dobu majú spraviť niečo spoločne. V tomto prípade majú za niekoľko hodín naplniť jeden bazén. Čiže každá takáto úloha sa začína zápisom. Poďme si ukázať, ako takýto zápis vyzerá. Fajn, máme teda nejaké prítoky. V tomto prípade to bude prítok 1 a prítok 2. Urobíme si nejakú takúto tabuľku, ktorá by mohla vyzerať následovne. A začneme tým, koľko to každému prítoku trvá samému. Čiže napíšeme si sám, to budete robiť v každom zadaní, vždycky to bude najskôr sám a máte to v zadaní väčšinou. Čiže sám, ten prítok 1 to naplní za 2 hodiny, takže si napíšem 2 alebo 2 hodiny. A druhý je menej výkonný, tomu to trvá 6 hodín, čiže napíšem 6 hodín. Čiže prvý sám naplní za 2 hodiny, druhý sám za 6 hodín. Teraz potrebujeme vedieť, koľko naplňa z toho bazénu za 1 hodinu alebo za jednu časovú jednotku, v ktorej je ten príklad. Keby tam boli minúty, je to za 1 minútu, dní, za 1 deň a tak ďalej. V tomto prípade to teda bude 1 hodina. Čiže 1 hodina to bude, keďže máme za 2 hodiny naplniť celý bazén, tak za 1 hodinu logicky to bude 1 deleno 2, ale dá sa to napísať ako zlomok, čiže môžeme si napísať ako 1 polovica. Takisto. Druhý prítok, keby naplňa 1 hodinu, tak naplní 1 deleno 6, ale dá sa to napísať ako zlomok, čiže 1 šestina toho bazéna. A pozrieme sa na otázku. Za koľko hodín sa bazén naplní, ak otvoríme naraz obidva prítoky? Pýtajú sa nás, za koľko hodín, my nevieme, to znamená, že to bude nejaké x, nejaká neznáma pre nás, takže dáme si x hodín. A tu sa ten zápis bude trošku líšiť, bude veľmi podobný tomu za 1 hodinu, alebo je to x lomeno 2, pretože pôjdu spoločne, čiže keď ide sám, za 2 hodiny naplní celý bazén, za hodinu naplní polovicu bazéna, ale keď pôjdu spoločne, tak to bude trvať nejaké x z tých 2 hodín a takisto ten druhý to bude trvať nejaké x z tých 6 hodín. Čiže dáme si x lomeno 6. Keďže ten posledný stĺpec je vždycky x toho, čo je v prvom stĺpci, x a dole menovateľ je to, čo je v prvom stĺpci. Teraz musíme zostaviť nejakú rovnicu, aby sme ten príklad mohli vypočítať a tá rovnica nie je vôbec ťažká, stačí sa pozrieť na ten stĺpec, na čo sa nás pýtajú. Ešte raz, za koľko hodín sa bazén naplní, ak otvoríme naraz obidva prítoky, čiže chcú vedieť obidva naraz, to sme riešili v stĺpci x, čiže v tomto stĺpci. A to znamená, že rovnicu zostavíme z týchto hodnot, ktoré sú tu, čiže x lomeno 2 plus x lomeno 6 sa musí rovnať napusteniu celého toho bazéna, čiže napustíme tým jeden bazén, takže sa rovná 1. A toto už je klasická rovnica, ktorú vyriešime tak, ako sa riešia rovnice, čiže máme tam nejaký zlomok menovateľi, odstraníme zlomok najskôr, spoločný menovateľ v tomto prípade bude 6, čiže lomeno krát 6 a ideme klasicky 6 deleno 2 je 3, krát x je 3x plus 6 deleno 6 je 1, krát x je x sa rovná 6 krát 1 je 6, čiže to bude 4x sa rovná 6. A máme tu 4x, to znamená, že musíme vydeliť štvorkou, aby sme získali 1x, takže celé to vydelíme ešte štvorkou, deleno 4 a vyjde nám x je rovné 6 štvrtín. Opäť je to napísané zlomkom, ktorý sa dá zjednodušiť, takže to môže byť napísané ako 3 polovice, ak to zjednodušíme dvojkou. A to už sa dá napísať desatinným číslom, nie je to ťažké, 3 deleno 2 je 1,5, čiže sa rovná 1,5 hodiny to bude trvať spoločne, prípadne keď sa pýtajú v zadaní, koľko to je minút, tak krát 60 a to máme 1,5 hodiny, viete si v hlave, pol hodina je 30, máme 3 takéto pol hodiny, takže 90 minút. Okay? Čiže dokopy to bude trvať 90 minút. Toto je riešenie tohto príkladu.